Opäť po týždni sa stretávam so Stanom Trnovským, aby sme si priblížili niečo zaujímavé a niečo nové zo sveta opery. A dnes máme aj jednu zaujímavú tému. Takže Stano, ahoj, vitaj. Ahoj. Vidíme sa opäť po týždni na našom streame, ktorý sme si pred, myslím, že už je to aj 2 mesiace, zaviedli spoločne. Povedzme si, čo budú dnes hlavné témy a čo zaujímavé si pripravil a našiel. Tak dnes budeme trošku rozprávať o otváraní, pretože sme hovorili v posledných dieloch na základe koronakrízy, že čo všetko sa ruší, čo všetko sa odkladá, čo všetko sa neuskutoční. Tak dnes budeme mať trošku dobré správy v tom, že sú prvé predstavenia, prvé lastovičky, prvé koncerty, ktoré sa budú diať, a síce v zahraničí, ale dokonca aj u nás. Dobre, možno by sme mohli byť konkrétni, asi začneme v zahraničí, tam sú teda aj dobré, ale aj také pomerne nepríjemné správy priamo z Viedne. No, tak ako pre koho? Začnem možno o Nemeckom. V Nemecku, ako vieme, funguje systém, kde rozhodujú o mnohých veciach spolkové krajiny. Takže nie je to tak, že by Angela Merkel niečo určila a deje sa to v celom Nemecku. A takto spolková krajina Hesensko otvára ako prvá divadlá a je možné už hrať za istých prísnych hygienických pravidiel. Takže napríklad divadlo Staatstheater Wiesbaden začne hrať od pondelka 18. mája. Samozrejme, nebude to klasický operný a divadelný program, ale bude to istý náhradný program, ktorý bude fungovať v nasledujúcich týždňoch. Existuje už dokonca tento program asi na mesiac dopredu a začne sa piesňovým recitálom Günthera Groysbecka, čo bude Schubertové a Mahlerové piesne, ale ďalej bude nasledovať Blúdiaci Holandian a Arabella, výňatky z obidvoch diel, to znamená Richarda Wagnera a Richarda Straussa s Michaelom Follem. Budú to ďalej výňatky z Tristana a Isoldy, z Carmen, z Gavaliera s Rúžou. Takže celkom zaujímavý program. Čo sa týka tých hygienických pravidiel, ktoré budú platiť, tak tie sú celkom zaujímavé, pretože podľa toho, čo som čítal, sa z domu, ktorý má vyše 1000 miest na sedenie, podarí obsadiť približne len 200. A síce bude možné obsadiť iba každé štvrté miesto. Diváci si nekupujú konkrétne miesto, ale iba miesto v danej kategórii cenovej, a keď prídu, tak im budú tieto miesta pridelené. Bude sa rozlišovať, či je to samostatný divák, či sú to diváci, ktorí žijú v jednej domácnosti. V tom prípade ich bude možné posadiť vedľa seba. Budú sa predávať aj celé lóže, ale iba pre rodinu, to znamená, lóža sa musí kúpiť ako celok a tak ďalej. Diváci budú musieť mať rúška, foaje bude uzatvorené, na toaletu sa bude pušťať po jednom, takže sú to celkom prísne pravidlá. No a ešte by som mal možno povedať, samozrejme, aj tieto opery alebo výňatky opier, aj tie recitály sa budú hrať samozrejme s klavírom a nie s orchestrom. Čo je ale zaujímavé, vystupujú tam veľkí nemeckí speváci, to znamená na to, že Wiesbaden je relatívne malé divadlo, ako som už spomínal, Günther Groysberg, Andreas Schager, Michael Fole a ďalší, ktorí bežne vystupujú od Viedne po Metropolitnú operu. Takže sa im podaril taký husársky kúsok, by som povedal, že budú medzi prvými, ktorí budú môcť hrať. Ja som hovorila aj o tej negatívnej správe, a tak ty si tak pousmial, že možno pre niekoho negatívne, možno pozitívne. Možno spomeňme tak flešovite, že čo sa stalo v Rakúsku, v podstate v čele kultúry. Áno, tak v piatok minulý týždeň vlastne bola nútená odstúpiť po veľkom tlaku, ktorý predchádzal posledné dni a týždne, ministerka kultúry Ulrike Lunaček. A síce umelci sa už dlhodobo sťažovali na to, že
za prvé, nezastala sa ich do tej miery, ako oni očakávali. To znamená, že nevystúpila za kultúru a za umenie v tom zmysle, ako Rakúšania sami seba chápu, ako chápu svoju identitu. Potom, samozrejme, dopustila sa istých fópa na tlačovej konferencii, o ktorej sme už dokonca aj hovorili. Neboli jasné pravidlá na to, že ako, kedy sa bude otvárať. A práve tento týždeň sa majú tieto pravidlá zverejniť. Zatiaľ bolo iba povedané, že ktorým smerom to asi teda pôjde, že budú tam nejaké stupne od júna, od júla a od augusta, kde by sa postupne malo uvoľňovať. Pravdepodobne od 1. júla divadlá do 500 miest, potom dokonca do 1000 miest a od septembra sa uvidí, lebo samozrejme každý čaká, že čo bude s tými veľkými domami, ako je Viedenská štátna opera a podobne, kde samozrejme vyše 2000 miest, plus s festivalmi. Takže toto sú najnovšie novinky od nášho suseda Rakúska. Ešte možno doplňme to, že pred týždňom sme vraveli o nepríliš priaznivých správach z Bayreuthu. Dnes môžeme povedať, že Katarine Wagner, ktorá dočasne odstúpila z vedenia tohto festivalu, tak sa jej zdravotný stav polepšil, takže zrejme to vyzerá nádejne. Asi by sme to takto mohli. Áno, ozval sa, lebo naozaj to bola veľká neistota aj vo verejných, z verejných, aj zo súkromných zdrojov sa nedalo vlastne presne zistiť, že čo sa stalo. Ozval sa minulý týždeň Christian Thielemann, ktorý je hudobným riaditeľom Bayreuthského festivalu a povedal, že Katarína Wagner sa vráti, že sa má už lepšie a že proste každému sa môže stať to, že ochorie a má na to právo dokonca aj intendant takého festivalu, ako sú Bayreuthské slávnosti. Takže to je, myslím si, celkom potešiteľná správa. Kultúra bola prvá, ktorá sa uzatvárala, keď prišiel koronavírus a kultúra bude posledná, ktorá sa bude otvárať. Napokon Wiesbaden je toho tiež dôkazom, keď nebude orchester na javisku, alebo teda v jame, ale bude tam iba klavír pre tento začiatok. No toto je asi čas, kedy sú mnohí umelci už takí trošku nastojčiví, asi už aj tak naliehajú, že by celkom radi už začali skúšať a začali opäť pracovať. Možno dôkazom toho je, že už tento pondelok 18. maja nás čaká konečne aj na Slovensku stretnutie s umelcami, aj keď ešte len tak prostredníctvom streamu. Takže o čo ide, to sa už pýtam dnes aj našich milých hostí, ktorí sú tu spolu s nami. Je to Roland Todt, operný manažer. Roland, ahoj, vítaj. Ahoj, vítaj. Dobré ráno. A máme tu aj slovenského baritonistu Pavla Remenára. Vítajte aj vy. Zdravím vás, všetko dobré. Poznáme váš hlas zo Slovenského národného divadla a váš hlas bude znieť tiež dnes večer v Nitre na koncerte. Povedzme si niečo viac o tomto koncerte. Je to charitatívny projekt, samozrejme, volá sa Vďaka Slovensko, ale naozaj už bude v takom väčšom rozmere. Takže kto mi povie na úvod, o čo ide? Rád by som možno začal. Áno, ako ste to hovorili, umelci 2 mesiace nevystupujú. Nie je tam žiadna vlastne ako keby stretnutie s divákmi, ktorí chodili ako vo veľkom počne do divadiel, do operných domov. A možno aj poslucháči Rádia Devín videli video z domu, kedy sám spieval Andrea Bocelli, alebo takisto možno videli video Angeli Georgiu, ktorá nahrala veľmi pôsobivú áriu v Rumunsku. A som veľmi rád, že aj my na Slovensku práve dnes začíname s jedným veľkým koncertom vďaka Občianskému fóru Zachráňme kultúru. A chcem sa poďakovať vlastne na tomto mieste práve aj Palovi Remenárovi, ktorý pomáhal v organizovaní. Je to koncert, ktorý ako keby nám predstaví to, že umelci nemajú možno len jedno povolanie, ako práve my sme dali dokopy umelcov, o ktorých možno ani nevieme, večer vystupujú na divadelných doskách, ale vlastne, že sú to lekári a sestričky. A keď sme rozprávali s Pavlom Remenárom, tak vlastne úplne náhodne sme dali dokopy kvarteto spevákov, ktorí sú veľmi zaujímaví ľudia, aj v osobnom živote majú iné povolania. Je to koncert, ktorý bude dnes o 6. hodine z Nitry. V katedrále svätého Emeráma zaznie koncert Vďaka Slovensko. Je to koncert, ktorým sa chceme poďakovať tým produkcia, speváci, všetkým ľuďom, solidárnym ľuďom, ktorí pomáhali v koronakríze
na rôznych frontoch, či šili rúška, či pomáhali vlastne starším ľuďom, či sú to lekári, alebo sestričky, alebo predavačky. Vo svojej podstate prichádzame na to, že nám chýba tá kultúra, a kultúra je ako keby duchovná potrava pre každého človeka. A boli sme zavretí, sme zavretí medzi štyrmi stenami a čítame knihy, pozeráme na dobré filmy, púšťame si streamingy z celého sveta, a počúvame dobrú hudbu, a či je to architektúra, či je to kreatívny priemysel, vlastne nejakým spôsobom to umenie patrí ku každodennému životu. A ja by som možno teraz poprosil Pala Remenára, aby postupne predstavil aj ďalších spevákov, ktorí budú vystupovať. Má veľkú ako keby zásluhu, že sa to takto podarilo, takže ďakujem všetkým, ktorí vystupujú. A Palo, povedz, kto ešte tam vedľa teba bude stáť v tej krásnej katedrále. No ja by som na úvod chcel povedať, že nápad to bol Silvie Hroncovej, bývalej riaditeľke generálnej Slovenského národného divadla a Národného divadla v Prahe. Ona ma oslovila, že či by som nevedel dať dokopy umelcov, predsa ja mám kontakty na rôznych umelcov, tak som vyskúšal zatelefonovať kolegom. Veľa kolegov bolo po chatách s deťmi, aby boli vzdialení od toho epicentra tej Bratislave, ktoré sme tu mali. Samozrejme, teraz už je situácia iná, ale keď sme to dávali dohromady pred mesiacom, tak boli úplne iné podmienky, ľudia sa báli, ale bol som prekvapený, že pozvanie prijala Monika Fabiánová. Tá dokonca bola u rodičov v Banskej Bystrici a povedala, že príde, že sa teší, že už je to chýba, že nemôže bez spevu žiť. A veľmi sa potešila. A keďže to je v katedrále a malo to byť aj v katedrále, tak som oslovil priateľa, ktorý je fantastický organista u nás na Kalvárii. Momentálne sa síce kostol opravuje, ale stále my sme v kontakte aj ako rodinní priatelia. A prislúbil veľmi rád a on je lekár. Takže tam vzniklo také prvé, že to je super, že organista bude lekár a zároveň taký umelec, lebo veď on vyštudoval na konzervatórium a hráva aj vo filharmonii a veľa koncertuje s Holaskovcami a hlavne takúto sakrálnu hudbu robí. A potom som oslovil Zuzku Weiserovú a ona je zase sestrička. Tak nám vzniklo také pekné spojenie toho, že ona vyštudovala operný spev, teraz vyhrala dve súťaže spevácké a dostala sa do štúdia, operného štúdia Slovenského národného divadla. Tak je tam zastúpená aj najmladšia generácia, myslím, taká veľmi nádejná. Ona má krásny hlas, spolu často spievame v kostole. A potom sme hľadali tenora, aby ten tenor je taký vždycky ten zlatý kliniec. A napadol ma Ondro Schalling, ktorý pôsobí v Nemecku, ale keďže sa zavreli všetky divadla, tak som skúsil, že či je doma. No a zdvihol mi, veľmi sa potešil, takže budeme tam spevácky zastúpení všetky také tie základné hlasové skupiny. Uh-huh. A potom o ďalších umelcoch asi Roland ešte povie, lebo máme aj nástrojárov ešte dvoch. Takže týchto štyroch som oslovil ja a som rád, že prijali to pozvanie, aj keď je to benefičný koncert, že proste honorár nemáme, ale veľmi sa tešíme na to, lebo jednak v kostole sa veľmi dobre spieva, lebo tam je krásna akustika a s organom a v Nitre je teraz taký unikátny nástroj postavený, veľmi, veľmi kvalitný, tak sa na to teším, lebo ja som aj fanúšik do organovej hudby a od malého chlapca hrávam na orgán,
tak ešte som ten nástroj nevidel, tak sa na to teším, že to... Áno, ako Pavel povedal, vlastne ten nápad je vždy zaujímavý, vlastne keď kreujete nejaké umenie, že vždy prichádzajú nejaké nové veci, ktoré vlastne dávajú vám ten celok dokopy. A tak ako sme získavali prísľuby tých spevákov a prišli sme na to, že je tam lekár, je tam sestrička, tak sme hľadali aj takisto miesto, kde tento celý koncert zaznie a nedá sa okamžite nájsť nejaká katedrála voľná. A takto sme sa dostali do Nitry a musím povedať, že k tomu, že my máme sestričku a máme umelcov a lekára umelcov, je tam jedna veľmi pekná myšlienka. Práve 18. mája oslavuje jubileum svätý Jan Pavol II., ktorý trikrát navštívil Slovensko. Takže ešte je to takéto spojenie v rámci toho, že človek sa zastaví, započúva sa do krásnej hudby. My sme samozrejme k tej sakrálnej hudbe primiešali aj operných skladateľov, ktorí písali árie, v ktorej sú aj modlitby. A o tom to poviem možno Stano, ale rád by som spomenul ešte instrumentalistov, ako to Pálko hovoril. A sme radi, že vystúpi takisto katedrálny organista, pán Vladimír Kopec, ktorý zahrá jednu veľmi zaujímavú skladbu, o ktorom Stano potom povie na konci niečo. Je tam známy náš violončelista Jozef Filupták, Juraj Tomka bude na husliach hrať a Peter Mikula, ako už Pálko hovoril, bude náš organista, ktorý doprevádza skoro v každej jednej skladbe. Máme ich asi 12 našich spevákov a je to vlastne, dalo by sa povedať, že aj organový recitál, takýto veľký. A takisto sa chceme poďakovať hercom, ktorí budú mať sprievodné slova, je to Eva Pavlíková, známa herečka z Nitry a Alexander Bárta. Zo Slovenského národného divadla. Ja sa ešte obratím na Pavla Remenára. To bude po 2 mesiacoch, čo budete stať opäť na pódiu? Asi už sa celkom tešíte, nie? No veľmi sa teším. Na pódiu, áno, po 2 mesiacoch. My sme síce minulý týždeň nahrávali v divadle také streamové veci. Oslovil nás dramaturg divadla, že či by sme sa odhodlali na to, tak ja som za každú srandu hovorím, lebo mne to je strašne chýba. No. To pochopí asi len umelec, ktorý to robí, že človeku nedá proste nečinne sedieť. A aj chápem všetkých tých nástrojárov, ktorí tak krásne to vedia. Neviem, akým spôsobom to vôbec je možné, že dať dohromady tie skladby, ktoré hrajú, aby išli presne do rytmu cez tento web. To je strašne zaujímavé, neviem, jak to robia. A že tak nahrajú tie skladby, ale tam je dôkaz toho, že umelci sú takí neposední ľudia. To je v nás. Proste tešíme sa z každej aktivity a hlavne novej. A keď je niečo nové, tak človek na 200% zapne. Takže to je pre nás taký život. No. A ja už využijem priestor, keď vás tu máme. Opýtam sa, kedy sa rozbehne Slovenské národné divadlo. Máme nejaké informácie z opery? Kedy dneska prídete vy niečo skúšať? Dneska sme dostali prvý mail, že od 1. septembra by sa mala sezóna rozbehnúť. A tak nás prosili, teda sme ešte vydržali, lebo ju musia najprv zložiť tú sezónu. Ale my teraz nahrávame také veci, už sme sa dohodli aj, toto bolo ohľadne Giovanniho, teraz budeme nahrávať ďalšiu vec ohľadne Onegina. Také kvázi výrezy z opery, každý si zaspievame áriu s tým solistom. Sme tam len dvaja z bezpečnostných dôvodov a každý zaspievame áriu z tej opery a jeden duet. A potom tam herci niečo povedia k tomu a máme také kvarteto veľmi šikovných hráčov. Celkom pekne to znelo, som bol veľmi prekvapený, keď sme to od Giovanniho robili, tak veľmi pekne to znelo v takom komornom zložení. Som sa trochu to obával, aby to nebolo také, viete, také neprofesionálne, lebo aj tie nahrávacie štúdia. Keď máte profesionálne nahrávacie štúdio, tak je to iné, ako keď je to len proste pokus o niečo. Ale bol som veľmi prekvapený, že to dobre znelo. Dúfam, že to tak bude dobre znieť aj na obraze, keď to pustia. No. Sám som na to zvedavý, jak to bude. Ale myslím si, že
My sme v úlohe, my herci a teda speváci v divadle, my dostávame plat, takže my sme v úlohe, že my by sme mali nejakú tú aktivitu robiť. Horšie sú na tom tí, ktorí sú externé a momentálne nemajú žiadny príjem. Mne tiež padlo strašne veľa kšeftov, vlastne najviac v Čechách, ale ja mám teda ešte stály plat v Národnom divadle. Poznám kolegov, ktorí dokonca majú manželky, umelkyne a majú deti, hypotéky a nedostanú ani korunu. Neviem si predstaviť, akom sú oni teraz v psychickom rozpoložení, že v tejto ťažkej dobe. No tak hlavne aj preto som vlastne prijal pozvanie na to organizovanie tohto koncertu, lebo myslím si, že je to taká výzva pre politikov, aby sa nad takouto vlastne témou aj zamysleli. Viem, že teraz je z každej strany, všetci kričia o pomoc, ale chcem trochu aj ja prispieť niečím, aby sme pomohli týmto ľuďom. Viem, že každý čaká s natrčenou rukou. Trochu ma mrzeli aj také informácie v médiách a na Facebooku, jak umelcov posielali k lopate. Hovorím, málo kto si uvedomí, ale umelci dávno pri lopate už sú. Ja keby som nepodnikal, tak ja neutiahnem rodinu. A to hovorím s čistým srdcom a otvorene. A áno, je pár umelcov, ktorí majú veľké kariéry, svetové kariéry a behajú po svete, ktorí snáď sa nemusia báť ani korony, ale 90% ľudí je zaradených v priemernej až podpriemernej platobnej čiare, takže Není to taká ľahký chlebíček, ako si mnohí možno predstavujú. Áno, Roland to už spomínal, že vlastne ambíciou je poukázať vlastne aj na ľudí, ktorí majú niekoľko povolaní. Vy nežijete niekde vo vzduchopriestore a nečakáte stále, že sa niekto bude starať o vás, ale musíte sa postarať aj v týchto chvíľach sami o seba. Roland, otázka na teba. Ako sa zmenila štruktúra organizovania vôbec kultúrnych podujatí? Hovoril Pavol Remenár o tom, že sú našťastie niektorí neposední, v tom najlepšom slova zmysle sú takí aktivizovaní. Čo sa stalo s kultúrnym priestorom, ako sa vôbec dá organizovať kultúrny život? Áno, možno ešte by som reagoval na to, čo Paľo hovoril, že ako keby je to taký apel aj na tých ľudí, ktorí o nás rozhodujú, alebo o umelcoch rozhodujú, myslím teraz na politickom poli. A možno by som ešte predtým, ako odpoviem na tvoju otázku, predstavil tú jednu petíciu, ktorú práve robil Jonas Kaufmann a Ludovík Tézier. Už ste o tom aj vy, myslím si, že hovorili. Preložilo sa to do slovenského jazyka, je to teraz online, ale je to zaujímavé to, čo tam vlastne ako v prvom, ako keby prvom odseku dali do toho listu, a práve tu sú slova Winstona Churchilla ako politika, ktorého si predstavte si pred 80 rokmi počas druhej svetovej vojny vlastne mali nastať škrty v rozpočtoch, aby tieto peniaze išli teda na obranu. A spýtali sa ho vlastne, že čo budeme robiť teda. A on povedal s tým svojím ako keby britským prístupom, no dobre, ale kvôli čomu by sme potom bojovali, keď nie kvôli kultúre. A toto je také krásne, že nejaký politik chápe tú dôležitosť tej kultúry, tak ako v Rakúsku vieme, že tá kultúra je v DNA. Ľudia o tom rozprávajú, ja tam žijem a keď idem do obchodu, tak predavačka presne vie, čo sa stalo v tej kultúre, ako vlastne kto hrá v Burgtheatri, kto bude mať premiéru. A mám taký pocit, že tá kultúra sa má stať témou a v tejto ťažkej dobe, presne ako aj Paľo povedal, tí umelci už sú. Nechcem teraz ešte to zopakovať pri lopate, ale tá sestrička, ktorá dnes vystúpi, Zuzka Vajzerová, okrem toho, že chodí po súťažiach a je úspešná aj v tom opernom štúdiu a v Slovenskom národnom divadle, tak je od rána kvázi do večera ako sestrička a ani ľudia nevedia, že vlastne jej pomáha, teda sestrička pomáha tým ľuďom. Čo sa týka organizovania týchto projektov, tak operný svet a taký kultúrny, hudobný svet sa plánuje dopredu pár rokov. To znamená, že my máme na stole teraz projekty, ktoré sú rok 2022-2023.
A musím povedať, že všetky projekty, ktoré napríklad sa plánovali pred 2 rokmi, sú zastavené. Napríklad mám kolegov v Maďarsku, či je to koncertná sála, MUPA alebo opera, zastavili sa projekty, ako keby sa posúvajú tie premiéry. Viem, od niektoré divadlá v susedskom Česku jednoducho vyškrtnú operné premiéry a tí speváci, ktorí sú tam externe, nedostanú nič ani pomaly za skúšky. A ja mám jeden tiež projekt vlastne v Maďarsku, Tosku, a dúfam, že teda sa uskutoční v decembri za mnou Netrebko a s Jusifom Ejvazovom. Ťažko povedať, čo bude, pretože my nevieme dopredu, nevidíme dopredu, čo sa stane v septembri. Ako Paľo povedal, že Slovenské národné divadlo sa otvorí, my všetci držíme palce, aby teda to sa podarilo, ale ja ako aj manažér, keď si predstavíš, Jarka, že namiesto 1000 ľudí vo Wiesbadene bude sedieť 200 ľudí, tak ekonomicky, neviem si to predstaviť, ako sa to dá utiahnuť, veď už to vidíme na skracovaní toho, že tam nie je orchester. Keď hrá spevák s klavírom, je klavírny recitál, teda, alebo piesňový recitál, tak tí ľudia, ktorí sú tam 80 platení kvázi v divadle a nehrajú, tak neviem si to predstaviť, že dokedy sa to takto dá ťahať. Takže je to ťažké, ale je to zrejme doba na kreativitu, vymyslieť nové formy. Veď to, čo my robíme, keď si to predstavíte, vlastne ten večer, ktorý za pár hodín bude, máme 4 spevákov v katedrále, každý je inak postavený, aby sa nestretol pomaly ako ani s organistom. Nemáme tam obecenstvo, bude to krásny inak pohľad do prázdnej katedrály, keď uvidia poslucháči prázdne stoličky. Je to veľmi silný moment, keď tam bude hrať Jožko Lupták na violončele a okolo neho sú samé prázdne stoličky, kde by mali vo svojej podstate byť ľudia. Ale ešte keď hovoríme o umelcoch, by som rád spomenul aj Juraja Johannidesa, režiséra tohto projektu, ktorý teda tak ako celý tím a produkcia a umelci a herci a robia to naozaj na dobrovoľnej báze pre presvedčenie, že bez kultúry tá spoločnosť je prázdna. Robia sa dokrútky so sestričkou, so Zuzkou alebo aj s lekárom na Kramároch. Bude to veľmi zaujímavé spojenie hudby, nášho presvedčenia, že je tu nejaká nádej a myslím si, že to bude veľmi pozitívny večer. A ako keby vlastne, keď pozerám na Slovensko, tak je to taká prvá lastovička, keď sa viac ľudí stretne a prezentuje vážnu hudbu, takže veľmi sa teším na to. Dobre, tých čísel bude 12. Stano, pozrieme sa na ne spoločne, lebo ty si spolu dramaturgom tohto celého večera. Zaujíma ma možno, či existuje nejaký spoločný leitmotív. Bavíme sa asi prevažne o sakrálnej hudbe, samozrejme. Čo budeme počuť? Tak áno, jedná sa o chrámový koncert a sú isté pravidlá, čo je vôbec možné hrať v chráme. A okrem toho, že tento koncert je na podporu kultúry, tak ako už Roland spomenul, koná sa tiež pri tom výročí narodenia Jana Pavla II. Takže samozrejme ten program je duchovná hudba alebo hudba s religióznym kontextom v prvom rade, ale sú tam aj nejaké kusy z opier, takže si myslím, že to bude celkom zaujímavý program, ak si ho niekto bude chcieť vypočuť v livestreame alebo potom neskôr. Budú tam organové sóla, začiatok koncertu bude organové sólo z veľkolepého oratória Kniha so 7 pečaťami Franca Schmidta, ktorý je mimochodom bratislavský rodák a potom bol členom viedenských filharmonikov a známy skladateľ. Toto dielo sa dodnes hrá v Rakúsku a v Nemecku a dokonca sa dá podať, že po celom svete. Bude tam samozrejme Johann Sebastian Bach, ária z Matúšových paší, bude tam taktiež ariozo od Bacha pre orgán a violončelo. Ďalej, čo si myslím, že je celkom zaujímavé, čo som spomínal, bude tam ária, alebo teda spev Jenulfi z druhého dejstva, jej pastorkyne, Drava z Královno. Celkovo tam budú, myslím, 4 Ave Márie, ale každá z iného obdobia, s iným kontextom. Jedna bude od Mikuláša Schneidera Trnavského. By som povedal, taká klasická Ave Mária v tomto zmysle. Potom tam bude teda Jenulfi, ako som spomínal, od Pietra Mascagniho Santa Maria, ktorá vychádza z
intermeca známeho orchestrálneho z Mascagniho opery Cavalleria Rusticana, Sedliacka česť. A zaujímavé dielo na konci zaznie, určite ho poslucháči poznajú a my si ho dnes aj budeme hrať po koncerte, teda po prenose. Je to Ave Maria, ktorá je pripisovaná skladateľovi talianskému renesančnému Giuliovi Caccinimu, ktorý žil na rozhraní 16. a 17. storočia. Ale zistilo sa, najnovšie výskumy zistili, že v skutočnosti ju napísal sovietský skladateľ Vladimír Vavilov, ktorý žil v 60. a 70. rokov, komponoval, a ktorý bol gitarista a lutnista. A pretože chcel nahrať CDčko, v tom čase platňu v Sovietskom zväze a miloval túto starú hudbu, tak musel pripísať svoje skladby starým skladateľom, aby mu vôbec túto platňu vydali. A samozrejme, sovietský skladateľ nemohol písať Ave Mariu. Zistilo sa, že tie postupy hudobné, ktoré boli použité, nemohol predsa komponovať niekto v 16. alebo 17. storočí. A zaujímavé je, že jediný text tejto skladby je Ave Maria. To znamená, nie je tam ten klasický predpísaný text Ave Marie. Stále sa v tomto texte opakuje iba tieto dve slova. Takže si myslím, že táto skladba, ktorá bude pre orgán a mezzosoprán, bude na samom konci, ale ešte bude za tým istý dovetok. A síce katedrálny organista z Baziliky svätého Emerama v Nitre, pán Kopec, myslím, že sme ešte nespomínali v tomto, zahrá skladbu organové solo, ktorá bola napísaná špeciálne na objednávku Jána Pavla II. A napísal ju ešte žijúci dnes skladateľ taliansky Giuseppe Liberto. A na konci teda zaznie táto skladba, ktorá je taká trošku moderná, ale veľmi zaujímavá. A jej tematika je vlastne veľkonočná. Dobre, ešte možno by sme mohli počiarknúť celý tento koncert. Je to v podstate poďakovanie všetkým obetavým a solidárnym občanom. Koncert sa nazýva Vďaka Slovensko, bude dnes o 18. hodine streamovaný priamo z Nitry, z Baziliky svätého Emeráma. Spomenuli sme si to, že si zahráme na záver Ave Mariu a povedzme si, Stano, ešte možno máme pripravený taký letecký pohľad na iné zaujímavé streamy, alebo toto je v podstate taký headline? Slovenský stream. Len v rýchlosti, ako tento týždeň si myslím, že tento slovenský stream, ktorý bude odnes večer, k dispozícii potom stále, takže si ho ľudia budú môcť pozrieť buď na facebookovej stránke Zachraňme kultúru alebo aj inde. Takže len v rýchlosti spomeniem, Metropolitná opera tento týždeň naozaj má veľmi, veľmi zaujímavý program. Ako highlighty spomeniem Wagnerovho Lohengrina, o ktorom sme hovorili minulý týždeň, z roku 1986 s veľkými spevákmi tej doby, Eva Marton, Leonie Rysanek a tak ďalej. Pucciniho Turandot, úplne nová naproti tomu, ktorá zaznela pred pár mesiacmi iba so solistami Christine Görke, Jusifom Eivazovom, takže úplne nová vec. Ďalej tiež Don Giovanni z roku 1978 a nakoniec v nedeľu Masnetova Manon s Anou Netrebkou a Piotrom Bečalom, takže veľmi, veľmi atraktívny program. Zase linky budú uvedené na YouTube, takže každý si bude môcť pozrieť. My posledný týždeň novinári dostávame tlačové správy o tom, ako sa už otvárajú brány Slovenskej národnej galérie, Slovenského národného múzea, centra múzea, dizajnu a tak ďalej. No ja sa veľmi teším na tlačovú správu zo Slovenského národného divadla. Ja sa priznám, že netrúfam si povedať, kedy bude v plnej sile divadlo nasadené. Možno vy na javisku, áno, ale určite to hľadisko bude ešte riadne poddimenzované najbližšiu dobu, takže Roland, chcel si ešte niečo povedať? Máme ešte 2 minútky, 3. Videla si moje pera?
Áno, ja by som len dodal, že ten stream pôjde dnes nie na facebookovej stránke, ale každý jeden projekt prináša aj pre nás nové ako keby vedomosti a zistili sme, že keď chceme streamovať a na istotu ísť, tak musíme ísť priamo na Vimeo. To znamená, že na stránke, webovej stránke zachraňmekultúru.sk budeme mať Vimeo stream, z ktorého ďalšie médiá, napríklad možno to bude Denník N alebo ďalší, budú streamovať. Takisto vlastne aj arcidiecéza z Nitry a jednoducho je to vlastne webová stránka, nie Facebook. To som len chcel dodať. A ešte možno práve Pala sa spýta, že čo tam bude spievať, lebo sme to presne nespomenuli. Mám taký pocit, že je to ten Maskány a ešte máš tam niečo, že? Čo tam ja som mal spievať Dvořáka. Áno. Neviem, že či ste mi to ho tam nechali. Sú tam biblické piesne, presne tak. Známe tak to... aj možno z filmu Kolia, známy to film, ktorý teda myslím si, že aj Slováci a Česi videli. A v tvojom predvedení, ako sa na to veľmi tešíme. Ja som si vybral také tri najobľúbenejšie skladby z tej cirkevnej hudby, tak dve mi zostali, tak sa z toho veľmi teším, a že si môžem zaspievať v takom krásnom priestore, akým je katedrála. Dobre, takže konečne stretnutie vo väčšej skupine aj slovenských umelcov, tak pevne veríme, že to sa bude postupne rozrastať, to obsadenie na tom javisku, ale aj v tom hľadisku. Ďakujem veľmi pekne za dnešné stretnutie. Ďakujem Pavlovi Remenárovi, slovenskému baritonistovi. Majte sa pekne, dovidenia. Dobre. Ďakujem tebe, Roland. Ty si operný manažer. Všetko dobré, nech sa darí. Ďakujem a ja želám toj pre všetkých účinkujúcich dnes. Dobre, Stano, ja sa teším na stretnutie s tebou opäť o týždeň. Ahoj, ďakujem. Ďakujem aj ja všetkým. Ahoj, dovidenia.